aký je najdrahší darček, ktorý si kedy dostal? Mobil. A aký si dal? Asi prsten. Komu? Povedz, pochvál sa. Povedz, frajerke. Áno. Čo je na tom tajné? Nič? Mám tu pre teba takýto zázračný mešec, mám tam rôzne ceny, jedna z nich je aj iPhone 16. Trúfaš si, myslíš, že ho vyťahneš? Je tam 10 kartičiek už iba. Poď na to. No, môžeš jednu. Otoč. Vyhral si iPhone 16, vyhral si reálne iPhone 16. A few moments later. Zbehli sme až do auta, ktoré som mal na druhej strane Bratislavy zaparkované. Dobre, je tvoj. Kľudne ho rozbal na video. Možno tam není, vieš, možno tam je kameň. Tak opatrne. Je to fantázia. Čistá fantázia. Jo! Dobre, to super, paráda. iPhone je tvoj, Ďakujem. snad si spokojný, Som mobilefox.sk. Ďakujem. Mobilefox.sk.